domu. Keď tak nás dostrieľajte. No daj. Číslo si povedz. Ešte 5 minút. 5? Oživuje. I don't have vision yet. Ona bude rozumieť. OK. A po česky? Po polsky. Polska? No. Áno. Dobre, počkaj. Čo to je? Počkaj, ja som nepočul, ja som zle počul. Číslo. No, povedz iné. 10. Dobre. Ľahké, 15. Ľavá noha. No dobre, ja idem odtiaľ. Dobre, ešte mňa oživ, počkaj. Povedz číslo. 28. 28. Nechci si všetci brať také kokosské čísla. Mám to povedať? Morfín. Ja? Dobre. Číslo. 14. Flight, 15 minutes. Left arm. Fajn, už druhé morfium. Tebe sa darí. No. Ja som mal dobrý. Yes, with your right arm. Doteraz som mal ruku zlomenú. So zlomenou rukou môže strieľať s druhou rukou, ne? No, ako takto môžeš Vestu strieľať. si daj, lebo to bude strieľať. Aj si vestu reflexne. Dobre. Počkaj, tu vlastne musí byť všetci ranení už, čo? Ale to bez funkčného kvéru. Lazarek. Dobre si môj. Dobre si môj. Tak ma zaštípala, tak buľa odcelená od toho stromu. Dwa ostatnie wypierdalamy. To wszystko. Właśnie tu leży na polach pięć. To jest wszystko. The weapon of last resort. That baby for you. Okay, pull out them. Okay. Okay. Let's go back. Padaj, na tvoje aj. Jaké táho máte? A čo mám robiť? Trafiłem.